Aj nedokonalý kus dreva premieňa na originálny drevený riad. Poďte s nami na severozápad našej krajiny, na hranice s Českou republikou. I keď niekomu sa môžu tieto miesta zdať ako bohom zabudnuté, rozhodne majú čo návštevníkom ponúknuť. K takým patrí aj obec Korňa. V roku 2023 dokonca získala titul Dedina roka. Turistov láka na svojich 7 divov. Tu sú niektoré z nich. A začneme rovno najväčšou raritou, ktorú v Korni majú. Už od 17. storočia tu vyviera čierna voda. Kedy si ľudia verili, že sem čerti chodili piť vodu zo zeme. Neskôr Korňania využívali ropu na svietenie a mazanie strojov. Je to povrchový výber ľahkej ropy s občasnými výronmi samozapalujúceho sa metánu. Momentálne slúži už iba ako turistická atrakcia. Začiatkom 20. storočia boli uskutočnené prieskumné vrty, pri ktorých sa vyťažilo 15 až 16 vagónov ropy. Avšak táto ťažba bola nerentabilná a tak sa s ňou prestalo. V roku 1973 bol ropný prameň vyhlásený za chránený prírodný výtvor a neskôr preklasifikovaný za prírodnú pamiatku. Dedina leží v chránenej krajnej oblasti Kysuce a obklopujú ju Kysucké Beskydy. Obec Korňa hraničí s moravskou obcou Bíla, ďalej s obcou Klokočov, obcou Vysoká nad Kysucou a mestom Turzovka. Dĺžka obce je 14 kilometrov. Obyvateľstvo obce Korňa žije v údolí riečky Korňanky a prítoku Sobčakovho potoka. 2/3 obyvateľstva teda žijú v údolí rieky a 1/3 žije v osadách. Obec Korňa je mimoriadne bohatá na osady. Po chotári ich je roztrúsených 36. Domčeky stoja v nadmorskej výške do 700 metrov nad morom. O živote, kultúre a architektúre predkov hovorí múr histórie, ktorý nájdete v centre obce. Vznikol z dreveníc a ďalších starých objektov, ktoré boli v dezolátnom stave. Nadšenci z nich zachránili, čo sa dalo, a vytvorili domácimi i turistami vyhľadávané fotomiesto. Obec Korňa je pomerne mladá obec. Vznikla pred 70 rokmi. Dovtedy bola súčasťou Veľkej Turzovky, ktorú v minulosti založil palatín Juraj Turzo. V obci sa začal rozvíjať cestovný ruch. Lákadlom sú pre nich turistické zaujímavosti. Momentálne sa nachádzame na vyhliadkovej lavičke, ktorá sa nachádza nad osadou Korduliakovci. Je voľne dostupná z centra obce 15 minút pešej chôdze. Za pekného počasia sú odtiaľto krásne výhľady na oblej vrchy Kysuckých Beskyd, Veľkú Raču, Kráľovnú Beskyd, Lisú horu, ale i Bodek. Samozrejme na dolinu Korne. Táto lavička je taktiež dielom našich obecných majstrov. Okolia lavičky dotvára aj knihobúdka, je veľmi navštevovaná najmä v letnom období. Mamičky čítajú deťom svoje rozprávky a trávia tu spoločný čas. Drevo patrilo v tomto regióne k dostupným materiálom, ktorý používali miestni remeselníci. Preto aj ďalšie atrakcie, na ktoré narazíte pri prechádzke obcov, sú drevené. Patrí k ním aj výnimočný veterný mlyn, ako hovoria domáci, kysucký povetrňok. Je to kópia, originál stojí v jednej z ťažšie dostupných osád. V rámci cezhraničnej spolupráce vznikol nový projekt a to je vlastne replika veterného mlynu, ktorá sa nachádza hneď pri vstupe do našej obce. Veterný mlyn v minulosti slúžil na mletie obilia, veternú turbínu poháňal severný vietor. V podstate túto technickú pamiatku, ktorú máme v osade Ušulcov, na Slovensku už nenájdete. Najbližšie sú v Poľsku a v skanzenoch v Českej republike. Zamestnanci obecného podniku a obecného úradu vytvorili nový vodný mlyn pri Žilovom potoku, kde je umiestnená aj socha vodníka Žila. Táto socha vodníka je dielom miestneho rezbára pána Jozefa Chrešťa, ktorý pri ťažkom úraze prišiel o ruku a nohu. Čiže toto nádherné dielo dokázal urobiť jednou rukou. Našu obec zdobí viacero jeho diel.
Jozef Chrenč je tiež autorom sochy svätého Ambróza v obecnej Včelnici či na naučných chodníkoch v okolí obce. Pri návšteve Korne sa môžete vybrať aj na známe pútnické miesto Živčáková, ktoré leží v blízkom susedstve. Skrátka, táto obec s 2000 obyvateľmi má čo turistom ponúknuť.